Slávnostné odovzdávanie cien 12. ročníka stonožkového čítania sa uskutočnilo v utorok v Ľubovňanskej knižnici. Do čitateľskej súťaže sa zapojilo 119 detí, ktoré spolu prečítali 1190 kníh. Žiaci v tomto roku nesúťažili ako triedne kolektívy, ale sami za seba. Každý počas roka vyplňal papierový alebo elektronický záznam o knihe. Deti sú veľmi tvorivé a oni úplne úprimne povedia svoj názor na knihu. Našla som tam aj záznamy, kde rovno napísali, že tá kniha bola nudná, že sa im nepáčila, alebo že nejaká časť zo série sa im páčila a niektorú vôbec nemohli dočítať. Putovnú zlatú stonožku si za najviac prečítaných kníh prevzala Lilien Čižmárová zo základnej školy Levockej. Stihla prečítať 179 kníh a prezradila, ktoré sú jej obľúbené. Harry Potter, Denník odvážneho bojíka a Tigri Tim. Bonusové ocenenie usmiatú stonožku za najviac zapojených čitateľov v triede vyhrala 4. A zo základnej školy Komenského. Šťastnú stonožku získala 4. B trieda zo základnej školy Levockej za najviac prečítaných kníh. Triede sa podarilo prelúskať 320 knižnými titulmi. Kapitán Bombardiak bol o tom, ako boli dva chlapci, George a Harold, ktorí dačo vyviedli a ich pán riaditeľ Krupp bol kapitán Bombardiak, keďže die lúskli prstami, on sa premenil na kapitán Bombardiaka a išli bojovať proti zločinu. Čítam cez víkendy, keď nemám čo robiť, sa nudím a keď je zle počasie. Som čítal veľký frajer Nate. Tak som sa rozhodol, že chcem mať viac kníh prečítaných. Ja od prvého ročníka deti vodím do knižnice, takže to je taká radosť a ešte zvlášť, keď je to opakované, že vlastne sme tú stonožku dostali, alebo donesieme si do školy opakovanie z minulého roka. Takže sa teším. Spoznali sme aj nové kráľovné čitateľov. Titul najščítanejšieho a najdôvtipnejšieho detského čitateľa Ľubovňanskej knižnice si odniesli tri žiačky, Tina Strenková, Nina Štencná a Sofia Gondkovičová. Ja som ju nečakala a som veľmi rada, že sme dostali všetky vlastne prvé miesto, keďže sme sa všetky rovnako podľa mňa snažili. Súčasťou slávnostného dňa bola beseda so spisovateľkou Markou Staviarskou. Vyštudovala filmovú produkciu, no počas materskej dovolenky sa začala venovať aj písaniu kníh pre deti. Detská vnímajú a hlavne vo veku okolo tých 8-9 rokov ako také špongy, nasávajú všetky vedomosti a viem, že ich zaujíma, ako taká kniha vzniká. Knihy čítajú, ale vlastne celý ten proces akože aj výroby tej knihy, nie len napísania, ilustrovania, ale následné aj rôzne korektúry, možno potom aj tlač, to ich všetko strašne zaujíma, chcú to vedieť. Takisto o filme, lebo filmy samozrejme všetci pozeráme, máme ich radi, ale možno to, ako sa vyrábajú, ako sa vlastne od toho námetu a následne scenára vlastne dostávame až k výslednému zážitku vlastne na platne, tak málo kto vlastne vie, aký je to proces, aký je náročný, koľko si to vyžaduje času, energie a veľakrát aj talentu. Takže vlastne aj to som im nejakým spôsobom sa snažila ukázať. Kampaň z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia, ktorý je hlavným partnerom.